by sa na svete asi stalo, keby tu vždycky boli mrazy? Sneh iba do závejov vialo, stáli by kopce bielej skazy a rieky vždy pod večným ľadom lenivo viedli rozhovory. Sotva by iné človek zhliadol bez trávy, kvetov, pusté poli. Jary vždy vystriedajú zimy, príroda pôsobí vždy novo. Časom tak chladno býva v duši, až vôňaš ako zamrzne. Preťa vlastná svina dusí, nevieš čo robiť. Si to ty. A zrazu teplé, dobré slovo. Nuž i ja, teplé, ľudské, dobré slovo. Ďakujem, prinášam vám. Prajem vám príjemný dobrý deň, vážení darcovia krvi, milí naši hostia. Vítam vás v obradnej sieni mesta Žarnovica, kde sa stretávajú občania pri rôznych významných udalostiach, ale aj pri príležitosti, ako je táto dnešná, keď preberiete od zástupcov Slovenského Červeného kríža ocenenia za bezpríspevkové darcovstvo krvi. Predstavujem vám našich hostí, darcov krvi, s ktorými sa dnes stretávame pri príležitosti ich ocenenia a odovzdania zlatej, striebornej a bronzovej Janského plakety. Zároveň oceníme i bezpríspevkových darcov krvi, ktorí v tomto roku, v roku 2014, prvýkrát darovali svoju krv. Vážení darcovia krvi, vážení hostia, dámy a páni, stalo sa umilou tradíciou, keď každoročne v závere roka stretávame s občanmi nášho regiónu, tu v našej obradnej sieni, pri príležitosti odovzdávania Janského plakety za viacnásobné bezpríspevkové darcovstvo krvi. Som veľmi rada a je mi cťou, že dnes môžem privítať a pozdraviť práve vás, ktorí sa veľkou mierou podielate na záchrane ľudských životov a zároveň som rada, že môžem na tomto slávnostnom stretnutí privítať medzi nami a poďakovať aj tým, ktorí sa odhodlali prvýkrát darovať svoju krv. Človek hľadá a objavuje život a krásu v živote. A ja vám úprimne želám, užívajte pod ním dúškom jeho krásne slnečné dni. Nech vás po celý život sprevádza pevné zdravie a nech, ako povedal grécky filozof Platón, stávajú sa o šťastie iných, nakazate svoje vlastné šťastie. Príjmite naše úprimne, ďakujeme. Za zachovanie pamiatky na dnešný deň vás prosím, aby ste sa prišli podpísať do pamätnej knihy a zároveň si prevziať ocenenia z rúk zástupcov Slovenského Červeného kríža. Dovolte, aby som sa vám prihovorila v mene Červeného kríža. Dovolili sme si vás sem dnes pozvať, aby sme sa vám poďakovali za darovanie krvi k
krvi, tej vzácnej tekutiny, ktorá ani v súčasnej dobe nie je ničím nahraditeľná a ani synteticky vyrobiteľná a v mnohých prípadoch vedie k bezprostrednej záchrane života. Nikdy nevieme, kedy ju budú potrebovať naši príbuzní, známi, priatelia alebo dokonca aj my samotní. Je smutné, ako je v súčasnej dobe naša spoločnosť pomerne založená a strácajú sa v nej tie základné práve hodnoty, akým zdravie určite je. Málo si uvedomujeme, aké dôležité je zdravie, aké ťažké v mnohých prípadoch je zachrániť život. Ďakujem aj ja pani doktorke Lentovej za príhovor. Bronzovú plaketu doktora Jaského s týmto ocenením. Pán Radoslav Poháč. Pán Peter Kapusta. Šurková. Teraz pristúpime k oceneniu dobrovoľných darcov krvi s striebornou plaketou doktora Janského za 20-násobný odber krvi. Prosím pána magistra Petra Bakoša. Pán Luboš Lavrov. Ďakujem.
rodičov, ktoré sú voličil sem na ocení trenu. Malú pozornosť tej ľudia ešte od nás. No a teraz pristúpime k oceneniu držiteľov zlatého plakety doktora Jarského. Prosím pána Roberta Bajhosnera. Dávno nepísal. No a ja už nepríjem ja. No pozrieť môžem, lebo ja som skončil starovať. No, 67. Ďakujem. Posledným ocenením zlatou plaketou doktora Jarského na dnešnej slávnosti je pán Eugen Mihálik. Pamätné knihy naša pani viceprimátorka, pani doktorka Bertová a pani Kalcej.